Keď sa povie heslo, aj vám napadne naša obľúbená relácia? Tentoraz budú súťažiť dvaja umelci. Súťaž dvoch spevákov v hádaní hesiel sme tu dávno nemali. Ako sa popasuje Dominika Mirgová s vedomostnými otázkami v časovom strese? Ja, keď hráme nejaké vedomostné aktivity doma, úplne som v pohode, ide mi to, baví ma to, ale ja keď sa osvietim pred kamerami, riešim nejaké vedomostné veci, tak ja vždy proste mám bok, ja neviem prečo, tak uvidím, ako to dneska dopadne, ale akože mám rada súťaže veľmi. Obaja sa zhodujú na tom, že ono to celé jednoducho vyzerá, ale skutočnosť je oveľa zložitejšia. Čo ak nastane situácia, že neuhadne song? No toho sa bojím najviac, pretože ja už som bol v podobných reláciách, kde sa hádali songy a všetci na mňa pozerajú, že ale ja to neviem, ja som úplne na tom jak vy. Ale vy budete mať dnes battle s Dominikou Mirgovou, môže sa stať inak aj to, že Tomasovi vytrhnete mikrofón a dáte nejaký duet? Dominika už teraz niečo hlásila, že teda keď sa jej niečo zapáči, že pôjde do toho. Tak ja nejak možno prikvitnem. Keď budem poznať pesničku, tak sa zapojím a keď nie, tak budem robiť roztestávačku. Či sa tak naozaj stalo, uvidíte už dnes večer. Martina Štefánková, Televízia JOJ.